Otcovia arcibiskupy a biskupy, bratia a kňazi, drahí moji bratia a sestry, môžem aj ja niečo dodať? Vládzete ešte? Keď sa ma krátko po mnohom menovaní spýtali, aké biskupské heslo si zvolím, premýšľajúc, vrátil som sa k počiatkom môjho kňazského povolania. Bolo to v prvom ročníku v seminári na prvých duchovných cvičeniach, keď sme mali hľadať odpoveď na otázku, prečo sa vlastne chcem stať kňazom. A ja som si vtedy uvedomil, že moje kňazské povolanie je odpoveďou na Božiu lásku, ktorou som od detstva bol sprevádzaný v duchu slov svätého apoštola Jána. A my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, akú má Boh k nám. Prvý dotyk s Božou láskou som zažil v mojej rodine, od mojich rodičov. Otec a mama, ďakujem vám za všetko, čím ste ma pripravili pre život, pre moje poslanie kňaza a biskupa. Ďakujem za kresťanskú výchovu, za lásku, ale aj skromnosť a striedmosť, ktorej som sa naučil v našej rodine. Do tejto vďaky za Božiu lásku zahŕňam aj svoju sestru s jej krásnou rodinou, ako aj všetkých vás, mojich príbuzných. S láskou si spomínam aj na zosnulých z našej rodiny, zvlášť na mojich starých rodičov, od ktorých som tiež veľa dostal. Viem, že všetci sa dnes radujú v nebi ešte viac ako my tu. Moje kroky viery rástli aj v spoločenstve mojich rodákov z Prús, v našom kostole pod obrazom svätého Cyrila Metoda. Drahí moji rodáci, som rád, že ste tu. Nezabúdajte na odkaz, ktorý naši predkovia dali namalovať nad oltárom v našom chráme. Dedičstvo otcov, zachovaj nám, Pane. V rokoch mladíckého dospievania, keď som už vieru nevnímal len ako to, čo ma naučili moji rodičia a starí rodičia, ale už aj ako osobný vzťah k Pánovi, ma on sám formoval prostredníctvom vynikajúcich kňazov a mládežnického spoločenstva našej bánovskej farnosti. Tam tí 50-tníci zhromaždení okolo kríža, to sú moji kamarádi ministranti, dievčatá z mládežnického zboru bánovského či spolužiaci z gymnázia. Dnes sú z nich učitelia, lekári, kňazi, no a odnes aj biskup. Som rád aj tomu, že sú tu naši bývalí bánovskí kapláni, aj pán dekan. Keď na nich hladím, vidím, že niektorí by tú moju malú biskupskú čapičku potrebovali viac ako ja na zakrytie nedostatku vlasov. Som rád, že ste tu. Osobitnou lekciou Božej lásky boli roky strávené v kňazskom seminári. S mojimi spolužiakmi budeme tento rok oslavovať strieborné kňazské jubileum 25 rokov kňazstva. Bratia moji, som vďačný dnes Bohu aj za vás, ako aj za našich predstavených a profesorov, ktorí nás pripravovali na kňazstvo. Na prvom pastoračnom mieste v Púchove som sa naučil, ako veľa sa dá vo farnosti urobiť, keď kňaz spolupracuje s laikmi, a naopak, dodnes si spomínam na veľmi peknú spoluprácu s erkármi, saleziánskymi spolupracovníkmi, sestričkami. Kiež by to tak fungovalo v našich farnostiach aj dnes. Krásne roky mi Pán Boh dal prežiť na Kysuciach, kde som ako mladý neslušný farár, lebo som bol v nesluši, našiel množstvo detí, mládeže a krásne rodiny. Púte, výlety, stretnutia, návštevy rodín. Tam som začal chápať, že cirkev a farnosť by mala žiť ako rodina. Drahí moji Kysučania, veľa som sa pri vás naučil a ďakujem vám za to. Aj za to, že ste dnes tu spolu so mnou. Toto obdobie však netrvalo dlho a ja som mu povolaný naspäť do Nitry, do kňazského seminára za prefekta. Neboli to ľahké roky, ale aj tie mali byť. Aby som sa naučil viac rozumieť kňazskému povolaniu, kňazskému životu,
aby som bol viac citlivý k bratom kňazom nielen vtedy, keď sa nám darí, ale aj vtedy, keď je ťažko, keď sa musíme namáhať, ba aj vtedy, keď prehrávame. Bratia moji, bol som povolaný spomedzi vás, ale nechcem byť nad vami. Chcem byť stále jedným z vás. Prijmite tohto biskupa ako svojho brata. Duchu slov svätého Augustína. Pre vás som biskupom, ale s vami som kresťanom. V ďalšej mojej farnosti v Soblahove som opäť našiel aktívnych veriacich, ktorí sa vedeli aj modliť, aj priložiť ruku k dielu. Tam mi priskla nálepka stavbár. Ale to, čo sme spolu vytvorili, som nerobil sám. Len som sa držal hesla môjho starého otca, ktorý často hovorieval, dejte mi lidi, ja to udelám. No a posledná zastávka mojej kňazskej cesty je Skalka. Toto je moja súčasná rodina. Rodina farníkov a pútnikov. Tu som opäť prežil krásne roky môjho kňazstva. Takto ma pán sprevádzal svojou láskou až doteraz, takže môžem povedať, že som šťastný kňaz, za čo mu vzdávam vďaky. Napriek tomu, že ma Boh takto viedol a zahraňal svojou láskou, nebol som vždy pozorným žiakom v jeho škole. Nestal som sa ani výnimočným, ani dokonalým. Stále som hriešnikom. Aj preto mi je blízky môj krstný patron svätý Peter, tak ako ho poznáme. Jednoduchý muž, usilujúci sa nasledovať Ježiša, ale aj podliehajúci svojim obmedzeniam a slabostiam. Spolu s ním chcem dnes nanovo a ako biskup vyznať, Pane, Ty vieš všetko. Ty vieš, že ťa mám rád. A tak moje heslo, spoznali sme Božiu lásku, vyjadruje celý môj život. Nie len to, čo som v ňom prijal, čo prijímam, ale aj to, čo chcem ako biskup s radosťou ohlasovať. Boh je láska. Milujme ho. Preto prosím vás, starí a chorí, aj vás, zasvetení, buďte mi oporou svojimi modlitbami a obetami. Prosím vás, otcovia a mami, rodiny, buďte mi povzbudením. Prosím vás, mladí chlapci a dievčatá, počúvajte a prijímajte posolstvo, ktoré vám budem ohlasovať o zmŕtvych stalom Ježišovi, ktorý jediný môže naplniť naše životy. Stal som sa biskupom. Hoci tomu stále málo rozumiem, verím, že to tak má byť. Ďakujem Pánu Bohu za vyvolenie. Ďakujem za dôveru cirkvi, ktorú mi prejavil pápež František. Ďakujem pánovi apoštolskému nunciovi za slová pozdravu a spolu s otcom biskupom Marianom za spolu sprostredkovanie biskupského svetenia. Ďakujem vám všetkým, bratia biskupi, za prejav jednoty, ktorý ste mi prejavili svojou dnešnou prítomnosťou tu na Skalke. No a na záver sa chcem obrátiť k otcovi biskupovi Williamovi. Viete, že sa hovorí o našej údajnej podobe. S touto podobou máme mnohé radostné zážitky. Napríklad párkrát sa mi podarilo vyfúknuť mu exkluzívne miesto na parkovanie, keď som na niektorú púť prišiel skôr ako on. Aj tu sa mi to stalo na Skalke, ešte ako soblahovskému farárovi. Nepriznal som sa. Povedal som si, že však biskupovi nájdu druhé miesto. Mám na vás jednu praktickú prosbu v súvislosti s tým, ak mi budete chcieť niečo darovať, nejaké chutné klobásky alebo dobrú skalskú slivovicu, legitimujte nás. Vypýtajte si radšej občiansky preukaz, aby ste mali istotu, že to dávate mne a nie niekomu inému. Otec biskup William, chcem sa ti zo srdca poďakovať za tvoje priateľstvo, za príklad láskavého pastiera, dôveru aj za sprostredkovanie biskupskej hodnosti. Ďakujem ti aj za súhlas, že táto dnešná slávnosť mohla byť tu na Skalke, na tomto pre nás všetkých tak vzácnom mieste. Sľubujem, že budem robiť všetko preto, aby som ti bol maximálne nápomocný. A vy mu držte palce, aby to so mnou vydržal.
Pozdravujem srdečne vás, ktorí ste tu prítomní, aj všetkých vás, ktorí ste s nami duchovne spojení prostredníctvom televízie a rozhlasu. Ďakujem vám všetkým za pozdravy, za prejavy spolupatričnosti a duchovnej podpory, ktoré mi v týchto dňoch prichádzajú z celého Slovenska. Chcem sa obrátiť aj na širokú slovenskú verejnosť. Úprimne vás prosím, nemajte nám za zlé, že sme dnešnú udalosť poňali tak slávnostne. Ale my veriaci sme sa už potrebovali nadýchnuť. A Pán Boh nám doprial toto dnešné hlboké nadýchnutie. A ja zo srdca prajem takéto nadýchnutie aj všetkým ľuďom dobrej vôle u nás na Slovensku. Aj športovcom, aj milovníkom kultúry, aj tým, ktorí čakajú už na to čerstvé, orosené. A všetkým, teda mám istotu, že to príde, že to tak bude. Ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste pre mňa a pre nás všetkých pripravili tento krásny deň, aj keď organizácia v súčasných podmienkach nebola vôbec ľahká. Nech vám to dobrý Boh odmení. Prosím vás o jeden veľký potlesk pre organizátorov. Ešte dodám, že celému tomu velil náš otec Dušan, za veľa mu ďakujem. Bratia a sestry, nech je dnešným krásnym dňom oslávené jedine Pánovo meno. Pochválený bude Ježiš Kristus.